Čaute ľudia, dneska si ideme natočiť Rivals videjko, takže môžeme začať 3v3. Pozdravte do videa. Čaute. Čau. Uvidíme sa, keď nám začne kolo. Ľudia, už nás to napojilo do hry. A keby ste chceli vedieť, tak vám ich označím do popisku týchto dvoch, s ktorými hrám. To sú mistri kokosovia. Hej, to sme mistri kokosovia proste. A ja, že by ste vedeli, ja budem Markusov editor aj tohoto dievčaťa. A nie stačí editor, že je Markus. Hej, ona povedala, že On zle edituje. No, akože nie až tak, ale zlepšil som sa. Ale ja viem aj náhle doky a ty to nevieš. Čo som ani raz v živote, ja asi po 6 krát editujem v živote možno. A ja mám asi 38 minútové video. Čo je jedno? Ale nevadí, mi stačí. Ja som neskúsil. Včera ste videli ten snap, jak som bol v posteli a jak som mal sluchatka a že jaký filmik po 3 hodinách editovania. Po 4. 4, som zabudol. Ako? Ľudia! Čo? To bol asi najčistejší no-scope. Oh my gosh! A vieš, že keď dávaš no-scopy, tak... Neviem. No umri. Zomrel som. A to je iba jediný samoš, čo som. Ešte Okej. ukáž na koľko pre mňa. Čo? Zreálne. No. What the f... Keď hneď tu teraz vyletíte na tú povinnosť, hneď ma tu traja na vás mieria. Aha. Ja radšej sa budem niekde kempiť a stavajem. Ľudia, to nedáme. No, dáme to. Verím a ten no-scope ani neviem. To som dal. I'm Mr. No-scope. Som dal zatiaľ z vás najviac hitov dole. Čo? Očekal, ty si môj osko. Ako? Kde sú? Ako je hrad? Očekal, ty si môj osko. Tak, je tá trampolína hrad. Čo? Ale vieš, že nedávaj iba, že pre deti toto videa, ale že nedávaj, ale že to môžu iba dospelí, Ľudia. to nemôžu kúkať, takže deťom je na YouTube veľa menej ako dospelých, takže no dospelých, alebo ja. Ľudia, prehrávame. 3. Aha, tak neprehrávame. Aby si zdechla búrana. Kto sa tam smeje? Táňa. Nevadí. Ideme bombiť. Ideme Mačiku pustiť. Nie, ja nechcem pozerať Matičku. Nechcem pozerať tu aj Migasito. Jeden dostal, Že by si zdechla do rana. ale nie. Buď normálny. Aby si zdechla... Tu čo? Ani neviem ako. Tu? Už tu? Áno. Je automobilka. Ako? Na začiatku sme vyhrávali, ale teraz to je riti. To mi je ono. 1,50. Si zdechla Je čo? do rana. Ale prestaň. 50. Okay.
si lacná konina. Lehni konina! Švískej! Kde je? Aha, Tam je lacná konina. hlavne, yes. Tancu. Asi teraz si nosí ešte budoval auto. Uj. Prasiat. 50. Ten autošut je proste autošutovaný. To Táňa, ty si dal skop. Hej, ja som nedal skop. Mne to ukázalo, aké by si dal skop. Aby si chlapúrame. Daj si to medkit. Netreba, mám stovku. Dávaj si, nedávaj si medkit, lebo medkit dáva plus 80, či 70, alebo neviem. No, dávaj. Hej, 70. Nedaj no skop. Áno, plus 70 dáva. Aha. Ja, úplne ja chcem na to. Takže pre toto video je to všetko. Takže čaute.